Tento príbeh hovorí veľmi pekne o princípe príhovornej modlitby, že o čom to vlastne je. Keď možno pre niektorých je to výraz, ktorý prvýkrát počujete, že príhovorná modlitba. Je to modlitba, keď sa za niekoho prihováram, alebo modlím sa za niečo, hej, že svojim príhovorom. A v tomto príbehu ale vidíme, že tu bol niekto, kto bol ochrnutý a nevládal prísť k Ježišovi, hej. Nevedel sa tam dostať, bol tam obrovský zástup, ale keby tam nebol zástup, tak tento ochrnutý sa tam asi nedostane. Ale boli tu nejakí 4 priatelia, ktorí ho zobrali a cez dieru strechy ho priniesli k Ježišovi. A toto je niečo, čo robíme, keď sa prihovárame. Že sme my ako títo 4 priatelia, ktorí prinášame ľudí, ktorí už možno nevládzu ísť k Ježišovi. Alebo majú teraz ťažké obdobie, alebo ani možno nepoznajú Ježiša. Ale že my môžeme byť ako títo 4, zobrať tohoto človeka a priniesť ho pred Ježiša. A modliť sa, že Ježišu, ty prosím ťa, správ tomuto človeku zázrak. Správ pre neho to a prinášam ho pred Ježiša. A nemusí to byť len človek, môže to byť niečo, nejaká vec, takisto to proste prinášam pred Ježiša. Ale veľmi sa mi páčil tento príklad toho, že prinášame ľudí pred Ježiša, keď nevládzu. A je to niečo, čo naozaj je v cirkvi veľmi, veľmi dôležité, aby sme tak stáli jeden za druhým a prinášali jeden druhého ako v modlitbe a k Ježišovi. A hlavne, keď sú to ľudia, ktorí nevládzu. To, čo je najdôležitejšie v tejto príhovornej modlitbe, je to, že aby ten človek, za ktorého sa modlíme, cítil lásku. Je to prejavom lásky. Že to teraz nejdeme, že ideme presviečať Boha, alebo neviem, proste niečo iné, ale že takto môžeme prejavovať lásku aj jeden druhému. Že sa prihovárame za seba navzájom. V tejto dobe takého individualizmu alebo takého, že myslím na seba, je naozaj príhovorná modlitba niečo veľmi dôležité. Hej? Lebo nemyslím iba na seba, že keď niekto príde za mnou a povie mi, Klára, prosím ťa, modli sa, tak ja mu poviem, jasné, modlím sa a som v tom s ním. Už tam není sám, ale modlím sa s ním a zmobilizujem ďalších. Ale na druhej strane vás chcem tak pozbudiť, že aby sme neboli ako keby v takom, že lebo veľakrát sa hovorí taký narratív, že keď už akože, že nič nemôžeme robiť, že tak aspoň sa modli, dobre, aspoň sa modli. Ale to nemá byť tak, hej? Že to nemá byť, že posledná vec, ktorú idem robiť, že aspoň sa modlím. Nie, modlitba je to najväčšou zbraňou, že idem sa, modlím sa a to je naše prvé, že keď niekto, viem, že má nejaký problém, prvé mi ide, že idem sa modliť, idem žehnať tomu človeku, prednesiem ho pred Ježiša a prehlasujem a modlím sa. A sme v tom takto spolu. Je to vlastne aj úloha cirkvi, takto prinášať ľudí k Bohu, tí, ktorí už nemajú síl, ktorí už nevládzu, hej, tak ja môžem byť ten, ktorý sa postaví ako keby do tej medzery, že za nich, že ty už nevládzeš sa modliť, dobre, nevadí, ja sa budem modliť a stavia sa do tej medzery a idem v tej sile, ktorú mám ja ešte. On už nevládze, ale ja idem. V katechizme katolíckej cirkvi máme o príhovornej modlitbe. Tu je to síce napísané ako orodovanie, ale je to vlastne príhovorná modlitba. Môžeme si to prečítať, že orodovanie je prosebná modlitba, ktorá nás zblízka pripodobňuje Ježišovej modlitbe. On je jediný orodovník u Otca za všetkých ľudí, najmä za hriešnikov. Preto môže naveky spasiť tých, ktorí skrze neho prichádzajú k Bohu, lebo žije stále, aby sa za nich prihováral. Sám Duch Svätý sa prihovára za nás a prihovára sa za svätých, ako sa páči Bohu. A to je druhá vec, prečo by sme mali praktizovať príhovornú modlitbu. A to je preto, že sa chceme predsa podobať Ježišovi. A toto bola Ježišovi vlastná modlitba, že on sa za nás prihováral. A potom v tomto druhom bode katechizmus hovorí, že orodovať, prosiť za druhých je odčias Abraháma príznačnou vlastnosťou srdca, ktoré je v súlade s Božím milosrdenstvom. V období cirkvi má kresťanské orodovanie účasť na Kristovom orodovaní. Je výrazom spoločenstva svätých. Kto sa modlí pri orodovaní, nehľadí iba na svoje vlastné záujmy, ale aj na záujmy iných. Ba dokonca sa modlí aj za tých, ktorí mu robia zle.
To je to, čo som hovorila, že naozaj je to taký s prejavom lásky, že sa modlíme jeden za druhého a že nehľadím na to iba, čo ja chcem, ale čo potrebuje ten druhý. A mne sa to veľakrát deje, hej, že dobre, že možno sa mi až tak modliť nechce, ale vidím, že ten druhý to potrebuje a tak sa znova staviam do tej modlitby a proste chcem sa modliť. A takisto možno aj za tých, ktorí sú naši nepriatelia, hej, že aj za nich sa máme modliť a že žehnať aj tým, ktorí majú, akože nám robia zle. Že, si pamätám taký pekný príklad, keď som ešte chodila na strednú školu a som často domov prišla s frflaním na nejakého učiteľa, hej, a moja mamina na moje frflanie, že čo všetko zlé mi urobil ten učiteľ, mi povedala, tak sa za neho modli. A ja, super, akože úžasné. Ale teda som si povedala, že dobre, tak sa budem modliť. A potom som to začala praktizovať aj na vysokej škole, že vždy, keď som išla na skúšku, tak som žehnala tým učiteľom, modlila sa za nich, ale to je práve ten princíp. Žehnáme aj tým, ktorí nám možno robia zle. Nehovorím, že tí učiteľa mi robili zle, ale že s ktorými úplne až tak nesúhlasíme. Aj sme pozvaní aj tým žehnať. Hej, ďalšia vec, ktorá je dôležitá, je, že, ktorú si možno veľakrát neuvedomujeme, že tá príhovorná modlitba je častokrát aj duchovný boj. Že preto niekedy potrebujeme, aby bola vytrvalá. Aby nebolo to len, že dobre, rýchlo sa pomodlím, ale pokračujem neustále. Hej, že napríklad ako sme sa modlili za to bábätko, že nenechali sme to tak, že dobre, tak v tom 20. týždni dobre sa pomodlím, ale pokračujem neustále, lebo to je duchovný boj a bojujem. A veľmi dobrým vyjadrením toho je príbeh o tom, ako Jozue bojoval, a poznáte ho určite, ale prečítame si to. A Jozue urobil, ako mu uložil Mojžiš a dal sa do boja s Amálekom. Mojžiš, Áron a Hur vystúpili na končiar vrchu. A kým mal Mojžiš zdvihnuté ruky, vyťazil Izrael. Len čo ruky spustil, vyťazil Amálek. Ale Mojžišovi ruky oťaželi. Tu vzali kameň a podložili mu ho. A on si naň sadol. Áron a Hur mu ruky podopierali, jeden z jednej a druhý z druhej strany. A tak zostali jeho ruky v rovnakej polohe až do západu slnka. A Jozue porazil Amáleka a jeho ľud ostrým meča. A tuto je dobre vyjadrené to, že obidva tie boje sú dôležité. Aj ten Jozueho boj mečom tam dole a aj ten Mojžišov boj tam hore so zdvihnutými rukami. A toto je ten princíp tej modlitby, že ja tu dole sa modlím za niekoho a prihováram sa a prosím, ale neviem možno, čo sa deje hore v tej duchovnej rovine. Ale tam sa deje ten duchovný boj. A obidva boje sú dôležité. Že je veľmi dôležité sa stavať do tej medzery, práve preto, že sa tie veci dejú aj v tej duchovnej rovine, ale aj tu na zemi. Ja sa staviam do tej medzery a pamätám si, že keď som sem prišla do Serede, ešte sme neboli manželia s Martinom, takže som tu nebývala a prišla som raz na stredko, ktoré mali a tam sme sa modlili chvály a modlili sme sa za Sereď, modlili sme sa za mesto. A pamätám si, že to, čo som veľmi cítila, bolo práve toto, že som cítila, že toto sú ľudia, ktorí sa modlia a postavili sa do tej medzery za Sereď. Že vtedy veľa sme tak počúvali také prednášky o tom, že ako sa modliť za mesto a že sú tu nejaké nevyznané veci a Sereď v tomto bola možno tak ešte špeciálne, hej, že kadejaké zlé veci sa tu diali a že preto bolo dôležité sa modliť neustále. A títo ľudia sa tu modlili už neviem koľko rokov dozadu. A ja som prišla a cítila som to naozaj, že toto sú ľudia, ktorí boli ochotní sa postaviť do tej medzery. Že tak ako keď sa Boh pýtal Ezechiela alebo Eliáša, teraz som si neistá, že kto pôjde. A povedal, ja pôjdem, pošli mňa. Že kto sa postaví do tej medzery. Že kto bude ten, kto sa bude modliť, kto tam bude stať. A že pošli mňa. A že to máme byť my. Pán Boh sa nás pýta, kto pôjde. Pôjdeš, postavíš sa do tej medzery. Budeš bojovať za toto mesto, alebo budeš bojovať za svoju rodinu. Za to, aby uverili. Pôjdeš, postavíš sa do tej medzery. Budeš bojovať za svoje spoločenstvo, za tých mladých, ktorí ťa nepoznajú ešte tu v Seredi. Budeš bojovať, postavíš sa. A my máme odpovedať na toto volanie. Áno, ja chcem stať v tej medzere, chcem sa modliť a chcem sa prihovárať. A chcem sa tam postaviť, aby sa ten duchovný boj mohol diať, aby Boh mohol robiť tie veci. A chcem vám povedať, že tam príhovorná modlitba patrí do cirkvi. Matka Teresa, to som vôbec nevedela, ale keď som si čítala tieto veci o príhovornej modlitbe, že matku Terezu všetci poznáte.
a ona má rád, ktorý sa stará o chudobných. Ale, neviem, či ste vedeli, ona založila jednu vetvu toho ich rádu, ktorá sa bude iba prihovárať, že budú iba sa modliť. A aby oni mohli robiť to, čo robia. Chápete, že aké to je dôležité a veľa rádov reholných je takých, že iba sa modlia, nič iné nerobia. A to je ich úloha. A že aj v cirkvi niekto to možno má naozaj ako svoje poslanie, že proste tak mu horí srdce za toto príhovornou modlitbou, že toto robí neustále, hej, že možno poznáte, ja neviem, vaši starí rodičia, ale sa modlia deň, noc, proste rúženec, idú a modlia sa, prihovárajú sa. Vždy, keď mi moja babka povie, že modlím sa za vás, tak ja som strašne za to vďačná. Pretože viem, že tie modlitby sú vytrvalé neustále a že ona sa za mňa modlí. A že možno niektorí z vás to necítite teraz, že toto je teraz pre vás poslanie, že prihovárať sa, modliť sa, ale niekomu veľmi za tým horí srdce. A to je to jeho miesto v cirkvi, prihovárať sa. A je to veľmi dôležité. A vraj niekde bol raz taký titulok, že cirkev na kolenách, hej? A si poviete, že tak, a to asi mysleli tak negatívne, hej, že cirkev je už na kolenách. Ale veď amen, wow, cirkev na kolenách, veď to je to, čo potrebujeme. Aby cirkev bola na kolenách, aby sme sa modlili všetci, aby sme sa prihovárali za tie veci.